Vyzval ma nejaký hyper potržitko na Crystal Duel. Ja som mu to príjmul a veľa, že je v tom dobrý. Slowness treba mu dať. To s ním poriešim. Rýchlo. Slowness. Slow falling. No. Tak, bum. Ideme sa odpaliť. Znači tu je. Kde je? Tu. Ne. Bum. Zlaté jabko. Dobre. Wow, ja som si preskol totem. Kamo, ja už mám tu toľko toho. Ku tebe. Kamo, neutekaj. Dostáva očividne. Kam šiel? Halo? Kam on sa tu vážne skováva? Kamo. A vraj mega dobrý. Beriem späť. Nič som nepovedal. Som cooked. Čo mám robiť? Nechaj ma. Kamo. Ne. Rýchlo. Jedz. S tým, že je vážne dobrý, asi fakt neklamal.